Nová daň zo sladených nápojov bude miernejšia. Ministerstvo financií upustilo od zdanenia niektorých produktov. Stalo sa tak potom, čo podala hromadnú pripomienku opozičná SAS. Zo zákona vypadne zdanenie mliečnych nápojov, jogurtov a nápojov na rastlinnej báze. Daň sa takisto nebude vzťahovať na šumivé vitamíny alebo proteínové nápoje. Zákon ešte musí schváliť vláda aj parlament. Ak ho schvália, platiť začne od nového roka. Napríklad sirupy zdražia o 1 euro na liter, energetické nápoje či ľadové kávy asi o 30 centov. Najlepšia daň je taká, ktorá neexistuje a tá, ktorá nevznikne, čiže sme nespokojní, že teda ministerstvo našu pripomienku z tohto pohľadu neprijalo. V roku 2025 tento výber počítal s príjmom približne 85 miliónov eur. Na základe toho, že budú vyňaté niektoré produkty, tak tento výber by sa mal znížiť o približne necelých 6 miliónov eur. To znamená, že aj z pohľadu ministerstva financií naozaj nejde o radikálny zásah do konsolidácie.